My nevieme, či to muž alebo no, žena. To, to ešte neviete. Zuzka, zisti. Počúvajte, čo sa tu deje? Podľa mňa máme niečo počkať, napísané počkať, na škraboška. Počkať, Vládko, je to zviera? Nie, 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 hádame človeka. Ale tak vnútorne myslím, hľadáme človeka. Je to... Belmondo, myslíš? Je to žena? Nie. Dobre, takže muž... Je to muž. Českej republiky, nie je herec, ale... Ja neviem, čo to sa deje. A na to si vypíme. Chyť, Miška, je to sa... Čo sa deje? Aby sme si boli ísť, nie sme tu. Vyzerá, že dnes nám ide všetkým. No, vyzerá to, že túto epizodu si budem musieť pozrieť asi.